Lenovoblog.cz vám dnes predstaví nový multimediálny a herný IdeaPad Y580. Konštrukcia notebooku je plastová, len na povrchu je hliníkový pliešok, vďaka čomu má jemne metalický vzhľad, ktorý nepriťahuje otlačky a príjemne na povrchu chladí. Notebook je možné otvoriť pomocou jednej ruky. Veko je pomerne pevné, bez výraznejších prehybov. Klávesnica je 6-radová čiklet s ergonomicky tvarovanými klávesmi. Tie reagujú na stlačenie príjemnejšie, pohotovo, sú menej robustnejšieho prevedenia a s menšou hĺbkou, ako to bolo u Y570. Celkovo je písanie na tejto klávesnici veľmi príjemné. K tomu prispieva aj tuhosť, vďaka čomu nedochádza k samovoľnému prehýbaniu až na numerickú časť, kde je prehyb viditeľnejší, no až pri vysokom tlaku. Klávesnica je rovnomerne podsvietená. Krátku ukážku jej podsvietenia si môžete práve teraz pozrieť. Čo sa týka pevnosti opierky zápestia, tak tu nie je o čom diskutovať. Aj pri silnejšom tlaku sa pohne skôr celý notebook, než by sa prehla len samotná časť, na ktorú zatlačíte. Touchpad, respektíve clickpad, je umiestnený jemne naľavo pod medzerníkom, čo opäť poskytuje menšiu pravdepodobnosť nechceného stlačenia pri písaní. Reaguje pohotovo, bez oneskorenia. Pravé a ľavé tlačidlo reagujú bezproblémovo na celej svojej ploche. Tá je hladká, bez výstupkov. Tlačidlo zapnutia a vypnutia a vanky rescue ostali na pôvodnom mieste, no diody, umiestnené v Y570, vedľa týchto tlačidiel sa presunuli pod clickpad a teda sú umiestnené v prednej časti notebooku. Ide o indikátory zapnutia a vypnutia caps locku a num locku. Doplnili tak predtým umiestnené diody zapnutia a vypnutia touchpadu, zapnutia a vypnutia notebooku a stavu batérie. Rovnako sa preriedila aj pravá časť nad klávesnicou, kde z predchádzajúceho Y570 ostalo len tlačidlo Wanky Theater a vypnutia zvuku. V Y580, na rozdiel predchádzajúcej verzie, už nenájdete tlačidlá pre ovládanie hlasitosti spolu s tlačidlom ovládania tepelného manažmentu, ventilátora, rovnako ani indikátor aktivity pevného disku, indikátor zapnutia a vypnutia bezdrôtových sietí a prepínač technológie NVIDIA Optimus. Reproduktory sú opäť značky JBL, tentokrát podporované novým Dolby Home Theater V4.
Displej preporučného kusu je lesklý 15,6 palcový HD s LED podsvietením. Finálne kusy budú mať displej Full HD. Nad displejom nájdeme webkameru s mikrofónom po oboch stranách a diódu. Čo sa týka konektorov, na ľavej strane nájdeme Kensington Lock, chladenie, VGA, Ethernet port, HDMI a 2x USB 3.0. Na pravej strane nájdeme audio vstup a výstup, USB 2.0, TV vstup, DVD mechaniku, USB 2.0 a napájací konektor. V prednej časti nájdeme okrem indikátorov, ktoré sme si predtým predstavili, aj čítačku kariet 5 v 1.